Prišiel som sa za ním pozrieť. No, vaši kolegovia chceli odo mňa, aby som mu urobil posudok, tak ma láskavo pustite. Ospravedlňujem sa, že vás tu takto musíme držať, ale sú to pokyny polície. Pozrite, je to vždy lepšie, ako keby som mal byť v CPZ-ka alebo čo? Hej. Potýkame si? Ja som čakal. Jirguš. Teší ma. Jirguš, prečo vyzeráš, ako by ťa niečo trápilo? Ja teraz nie som dôležitý, ide tu o teba. Pozri, chcem len, aby si tu nemusel trčať dlhšie, ako je nutné. A potrebujem zistiť, že či... Či som ublížil Oskarovi Baranskému, že? Presne. Jirguš, poznáš ten pocit, keď zaspávaš a si medzi bdením a spánkom a cítiš, ako by si len padal do neznáma? Áno. A zrazu sa zobudíš a je všetko v pohode. Si doma, si v teple, v bezpečí. Neviem, kam ty mieríš, ale mali by sme... Ja mám tiež tento pocit, odkedy ma pustili z pasťaku. Vieš, mám pocit, ako by som padal vždy nižšie a nižšie a nie sa zobudiť. Pozri, možno som spravil isté veci, na ktoré nie som hrdý. Ale ľudskej bytosti by som v živote neublížil. A možno je toto všetko trest za tie veci, ktoré som spravil. Možno mal môj otec pravdu. Nie. Nie? No, teda chcem povedať, že hodnotu človeka neodráža to, čo si... Si dobrý chalan, Jirguš, vieš o tom? Pozri, ja si vážim, že mi chceš pomôcť. Vážne. Skôr sa bojím toho, aby si neostal sklamaný, keď to pre mňa nedopadne veľmi dobre. Prečo by to pre teba nemalo dopadnúť dobre? No to je proste tak s nami, vyvrhaňmi.